Céry si vraj jeho bývalá spravila slúžku. Už keď sme boli manželia, si nepohla prstom doma. Všetko som robil ja. Na súde bojuje o zverenie do opatrovníctva. Ja len zachránim situáciu. Veď mne trhá srdce, keď sa na ňu pozriem. To takto ďalej nemôže zostať. Pane, možno sa budete diviť, ale niekedy očím môže byť viacej ako vlastný otec. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.